Nadia Koišová patrí medzi strednú generáciu slovenských umelcov. Svoje štúdium absolvovala na Akadémii umení v Banskej Bystrici. Pôsobí v Trenčíne. Autorka sa venuje dnes už klasickým prejavom maliarskej techniky. Znalosti štetca jej však dovolujú operovať s týmito tradičnými prejavmi v niekoľkých rôznych polohách. Tematicky sa autorka sústredí na veľmi jednoznačné témy. Kvety, nahé figúry a celkom netradičný námet vodných polistov. Banálnosť motivov umocňuje aj samotné prevedenie obrazov, ktoré v niektorých prípadoch hraničí s naivnou maľbou detských rúk. Pozmenená realita a degenerovanie tvarov, či priamo namalovaný jeden jediný kvet v kvetináči bez zbytočného hľadania symbolických znakov či kompozične správneho pohľadu divákovi vzbudzujú zvláštny pocit. Na jednej strane možno vidieť priamosť a úprimnosť prejavu a na strane druhej snahu priblížiť sa k realite.